Mám tu česť privítať u nás v štúdiu vážneho hostia. Je ním pán Stromokocúr, poľovník a ochranca zvierat. Vítajte u nás. Ahoj, Zuzá. Ahoj. No čo? Máš ešte vienok? Ale pán Stromokocúr. No, koľko si mala chlapov, čo? Čo ja viem. 5, 6? No, to nie, Boh vie čo. Máte pravdu. Bol to nudný víkend. A čo vy? Ja? Ja som nemal ani jedného. Ale ja myslím, čo máte nového v lese. Teba zaujíma les? No, to je chválihodné. A poznáš lesné zvieratka, čo? Poznám. No, tak mi napríklad povedz, ktorý vták si nerobí vlastné hniezdo. Orol, sokol, jastrab alebo kukučka? To je jasné, kukučka. No, veľmi správne, Zuzá. Ako si na to prišla? Ale pán Stromokocúr, veď predsa aj každé dieťa vie, že kukučka býva v hodinách. No vidíš, Zuzá. Ja, moja radšej ma spoj s nejakým poslucháčom, lebo sa s teba zbláznim. Tak to skúsme, halo, kto je tam? Láslo Komárom. Jaj, no vítaj, Láslo. Ako pokračuje tvoje klonovanie, čo? Ale už som s tým skonečníkoval, lebo ne. Tíham na to. Hádam, kašleš, nie? Nie, to Gergej počúva techno. Ale nie, no, ja len, že sa nehovorí kýcham na to, ale kašlem na to. Ale však keby som nebol v rádiu, tak aj inak poviem. No ale, aby som vrátil k tomu klonovaniu, všetko som predal a urobili sme výlet s rodinou na hatu. Na Slovensku? A však doma je doma, no. No a ktorý kraj spíš? A čože potom, na ktorom kraji ja spím, no. A to ne, pri stene. Aby som nedrúzgol. Nie, tak ja myslím, že ktorý kraj Slovenska ste si vybrali? Joj, no ne. Tom, čo býval ten váš, flegmatik najväčší slovenský. Ten. Aký flegmatik? No ten flegmatik taký najväčší, čo mal na háku všetko, Jánošík. Jánošík, no. Žena ho chcela vidieť, no. Jaj, Čerchová. Moja žena je Čerchová. No, to musíš vedieť ty, čo sa mňa pýtaš. Ale, ty si povedal, že je to. Čo? Že je v tom? V čom? No, že je gravidná. Koľko? No, čo koľko? A vieš čo, nechajme to. Radšej mi porozprávajú o vašej dovolenke. Jaj, no. Išli sme celý rodina na dovolenku. Ja, žena, syn, dcéra a ropuha. Dcéra si brala so sebou ropuchu? Ja tak hovorím svokre. No, ako sme tak išli, tak v jednom dedinovi som zrazil takéto, jak povie ten kakaš. No, ja nekakám. Tu nie, som pri telefóne. Nie, po maďarsky povie kakaš. No, aj pesnička je také, že vidia, skočíš, Lukáš, a kašky je šikapuj, kakaš. No, čo to môže byť, no? No, tak z toho celého som rozumel iba kočiš. Toho si hádam nezrazil. Nie, taký hrebeň má to, vieš. V zadnom vrecku? Láslo, však ty si zrazil nejakého Róma. No my, nie. Môže, nerozumieš, zviera je to. Ráno prvý buntoši všetkých do roboty. Jaj, tak to nebude Róm. No. Však som hovoril, nie, jeho žena rodí vajcia. A ty potom z toho robíš napríklad volové oko. Jaj, ona tie vajíčka znáša. Odkiaľ? No ale odnikiaľ, ty hovoríš o sliepke. Jaj, no, sliepka a jej muž volá... Kohút. Kohút. To si mohol rovno zakikiríkať a hneď by sme všetci vedeli, na čo myslíš, no. Určite, budem kukurékať a decka si povedia, že som mešuke, nie? No a čo ste potom robili? No, tak ja, poctivý Maďar, chcel som zvedieť, komu ten kohút patrí. Tak som všade pýtal, ale všetci povedali, že ten ich mal hlavu. No,
som ho dal do kufra, že z neho večer urobíme leveš. No a už ste cestou nič nezrazili? Nie, ale za Žilinou ma zastavil ten oný renderšek. Toľko? Orgán, taký. Vieš, zelený, že stoj. Piroš paterko mával. Tak som dostal. Fíha! Dopravná polícia. Asi, no. A čo chceli? Vraj, akou rýchlosťou môžem ísť v uzavretej obci? No a čo si im povedal? Však hádam, keď je uzavretá, tak sa do nej ani nedostanem, nie? Taký huješek sa ma opýtal. Láslo. A potom, že není pravda vtipy o nich, no. No, ale on chcel vedieť, ako rýchlo sa môže ísť cez dedinu. No tak keď tam zrazíš kohúta, tak čo najrýchlejšie. Jasné. No a čo? Dostal si pokutu? No jasné, že áno. A ešte aj chcel, aby sme mali pasy. Hádam za to, že som z maďarskej národnosti, nebudem na Slovensku mať pasy, ne? Provokatér jeden. Ja mu hovorím, aké pasy? No, onže bezpečnostné, no však. Ja som doteraz cítil na Slovensku bezpečne aj bez pasu. Tu sa niečo deje. No a koľko si zaplatil? No, najprv chcel 500, ale potom zbadal, že mi z kufora kope krv. Vieš, musel som otvoriť kufor a hneď chcel vedieť, odkiaľ mám toho oného. Kohúta. Toho, no, nie, no. Tak som povedal, že oddá mi, no. Uveril? Uveril, len mu nešlo do hlavy, prečo má ten kokoš miesto krídla kus nárazníka. No a ako to nakoniec dopadlo? Dal som mu toho kohúta a pribavil som mu jednu baracpárinku. No, takže všetko dobre dopadlo. No a ako ste dovolenkovali? My sme ešte stále tu, no hoďte. Hej, chystáme s Gergejom na polovačku. Gergej! Hej, Derek Mičinártal. Preboha, čo sa stalo? Zabil niekoho? Ropuhu. Preboha, tvoj syn zabil svokru? No to je nešťastie. Ale práve, že nie. Ozajstnú ropuhu zastrelil. Dcéra ju mala v zavárankovej flaši, aby vedela, aký bude počas. Takže Gergej v chate strieľa ropuchy. Ale čo by strieľa? Dal jej do zadku slamku, nafúkol a potom na ňu skočil. Vieš čo, musím konečník, ja ešte ozvem, ahoj. No tak, pán Stromokocúr, ja vám želám peknú ruju. Hej, no to sa ty moja dievka neboj. A vtip na záver by si nechcela, čo? No, nechcela, ale ako vás poznám, vy ho aj tak poviete. Veru, že hej. Ide Karkulka k babičke. V lese čaká 1 hodinu na vlka, ale vlk nikde. Tak ide k babičke a tam uvidí v posteli miesto vlka babičku. No, tak spolu na vlka čakajú asi hodinu. Potom príde poľovník. Ten sa čuduje, kde je vlk. Veď už ich mal dávno zožrať. Tak na vlka čakajú 2 hodiny. Keď sa tu zrazu rozletia dvere, dovnútra sa v potáce vlk a hovorí: prepáčte, že meškám, ale doteraz som tancoval s Kevinom Costnerom. Dovidenia, ahoj Zuzá.